Anielské srdce. Taký je názov zboru z Dúbravky. Tvorí ho 15 členov, ktorí pracujú pod vedením Mateja Mihočka. So srdcom zbor pravidelne organizuje i vianočný koncert a v apríli roku 2012 sa mu podarilo zorganizovať vlastný koncert pod názvom Ty dávaš nádej. Spolu s gospelovou skupinou Agatangel sa zbor Anielské srdce zapojil do projektu 72 hodín bez kompromisu, v rámci ktorého vystúpil v Dúbravke a v Budkovciach. Si moju tvár aj pády, ktoré mám, a ty si nemal. Niesol si kríž za nás, tvoja krv za hriech náš, taký si kráľ. Taký si kráľ. Všetky